No, tak je čas. Ja teda spokojne môžem ísť domov. Čiže domov? No. Aha. Prečo? Tak vy teraz ako... Všetci odídete. A ja tu zostanem sám. Úplne sám. Celé Vianoce. Ja mám službu. Vy všetci odídete. A ja tu zostanem sám. S tým nechutným východňarom, ktorému nerozumiem ani jedno slovo. Ani jedno slovo. Ale neboj sa, Bobrovský. Veď všetci tu zostanú s tebou. No, ja som tiež chcel ísť domov pozerať rozprávky. Aha, no pozrite sa na neho. Pozrite sa na neho. Na to by vás bolo, čo? Naše Vianoce neuznávate a Ježiškovi ste poubližovali najviac, ako ste mohli, ale na tie naše rozprávky to by ste sa čumeli, čo? No, dobre, tak zostanem aj ja. Ale aj Karol musí. Hurka. Veď ja som už na polceste do Očovej. Ako to našim doma vysvetlím? Veď ma mamička moja drahá, presladká, už čakajú s tým najfantastickejším zemiakovým šalátikom. Aj kapor sa bude zabíjať s dva razy väčšími očami, ako mám ja. Tomu kaprovi to už je jedno. Ináč, Hurka, Palažiková povedala, že aj ona príde, ak sa jej podarí otrhnúť od mamky. A vieš, čo slúbila, že doniesie? Makové pupáky. Pupáky? Hej! Makovie? Hej! Neverím. Fakt! Teraz si ma nakriatol, lebo u nás také už mamka 3 roky nerobia. Jo, lebo sú lenivá, taká sú. Ale keď budú, ostanem. No tak potom... No nič, priatelia, ja musím ísť, pomôcť mojej rúženke s večerou. A keď dovečeriame s rúženkou, tak ja sa otrhnem a prídem sem na skok. Dobre? Dobre, šeku. No. Šťastné a veselé. Šťastné a veselé, moji zlatí. Šťastné a veselé. Prídem. Konečne. Môžeme ochutnať z toho punčíka. Ale to radšej nie. Karoli, v tom hrnci bolo hnojivo na kvety. No a čo? Veď aj mne hovoria, že som pekný kvietok. Hnojivo! No to sa vitamíny. Či?